To je pocit, keď sa začne video a konečne vidíte peknú tvár. Myslím tým masku chladiča na Jeepe Compass. Práve ten klasický jeepovský štýl prednej masky je niečo nadčasové, čo v automobilovom priemysle pretrváva, ale je to jedna z posledných nadčasových vecí. Veď si len zoberte takú skutočnosť. Sú to 3 roky aj 2 mesiace, čo som prvýkrát jazdil s touto generáciou Compassu v Bratislave na nábreží. Predvádzal som tam, ako sú chránené prahy pred znečistením, ale trošku som aj ukázal, akú to má štvorkolku a začal som sa rozplývať nad tým, že je inteligentná, vie sa pre úsporu rozpojiť na ceste, že je to v podstate kvázi predokolka, ale v teréne to zaberie ako klasický Jeep. A za tento krátky čas sa všetko zmenilo. No pozrite sa do ceníka Jeepa, tak nájdete tam samé FVD, to znamená predokolku. A ak to bude štvorkolka, tak to bude EAVD. Áno, aj Jeep je plug-in hybrid so štvorkolkou, ktorá nie je fyzicky spojená predok a zadok. Jeep Compass rozmermi zapadá do triedy Kia Sportage. A to platí plus mínus nielen o rozmeroch, ale aj štartovacej 20 000 cene s predným pohonom. Ale toto je štvorkolka 4xe, ktorá začína s cenou od 39 500 eur. Áno, za tie peniaze dostanete okrem štvorkolky aj plug-in hybridné riešenie, ale predsa sa natíska otázka. Čo môže byť pridaná hodnota takéhoto plug-in hybridného riešenia? Je to opäť o tom, aby bol aj Vlk City, aj Barancelli, OK. A akoby tieto menšie Jeepy by mali zapadnúť do tej schémy výskumov, ktoré hovoria o krátkych jazdách, o častých jazdách, o jazdách, kedy sa nevyužíva plný výkon, treba ho iba občas, napríklad keď vychádzate z Brezna, auto je v diaľke a chcete sa rýchlo zaradiť, tak keď tam šibnem, tak vás až prekvapí, ako ten plug-in hybridný Compass ide. A potom pozriete do papierov a ono to má ako nejakých 240 koní spočítaných. To znamená 180 koní benzínových, 1.3 turbo, nafúkaná, a k tomu vzadu 60 koní v elektromotore. Jeep to spočítava, nie je medzi tým žiadna mechanická väzba, čiže dokopy ako 240 koní, ale chce sa mi tomu veriť, lebo pri pohotovostnej hmotnosti 1,9 tony to má takú dynamiku a hlavne neubúda tá dynamika smerom do kopca. Čiže aj keď budete s Jeepom Compass hybridným 4xe predbiehať do kopca, tak to, čo ste zažili na rovine, tak iba s malým úbytkom máte v kopci. To by som povedal je naozaj pozitívne. Čiže ten prísun výkonu, keď to naozaj občas potrebujem, tak je veľmi, veľmi slušný. Za dynamiku ako OK, podvozok, to som si fakt užíval. Jedno, s čím treba rátať pri tom plug-in hybridnom riešení, to sú časté tankovania. Ono možno nejde tak ani o tú spotrebu, ale o to, že sa to muselo rozložiť akoby medzi dve nádrže. A jedna tá nádrž je klasická. A druhá je pochopiteľne elektrická. Koncepcia pluginu teda počíta s tým, že majitelia SUV-čiek tejto kategórie jazdia väčšinu roka na krátke trasy tak do 30 km. Ak majú dom a wallbox, nabíjanie v podstate neobťažuje. Dať nabíjačku do auta, to je vždy akože to najmenej. V podstate, ak jazdíte krátke trasy, tak možno ako je týždeň alebo mesiac dlhý, ani nemusíte nič urobiť. Bum, a tu 11 kWh batériu nabíjame a malo by to byť, teraz ten čas tak beží dole a zastaví sa na 2 hodiny 57. Presne mi to vždy robí, tak 2 hodiny 58, 2 hodiny 57, keď prídem čisto vybitý. Ešte mám pre vás jeden taký dobrý tip. Ak náhodou uvažujete nad pluginom, ak náhodou chcete mať wallbox doma, tak si to naplánujte tak, aby ten wallbox bol niekde v strede tej vzdialenosti na oba kraje
Pretože mám rôzne pluginy a raz budete mať auto, ktoré má na tej strane zásuvku a raz na tej. A keď to budete mať v strede, tak buď zaparkujete predkom alebo zadkom a je to v podstate vyriešené. Aký je dojazd? No, podľa Jeepu by mal byť 49,6 km. Podľa nášho merania je to v meste v zime pri minusových teplotách 36 km. Akurát, nezabudnite si urobiť jednu vec, keď to budete mať doma na wallboxe, naprogramovať čas odjazdu, aby to auto bolo vykúrené a hlavne, aby bol zohriatý aj spaľovací motor. Lebo ak pôjdete v tuhom mraze, aj to sme skúšali, tak potom sa ten motor bude spúšťať kvôli tomu, aby on bol zohriatý, keď príde tá potreba, aby šiel na plný plyn. A čo sa týka jazdy na elektriku a dynamiky, ten E-režim sme otestovali, samozrejme v zrýchlení 50/100 a je to asi tak, že rýchlejší je Citroën C5 Aircross, rýchlejšie je GLAčko pri tom elektrickom zrýchlení, ale tu tiež, kým nedáte kickdown, tak to funguje, že to potiahne v pohode. Tak máme čas. Poďme sa najesť, alebo poďme si ukázať, že toto nie je jediný model Jeepu s plug-in hybridným pohonom. A komu dáte to najmenšie auto? No najvyššiemu chlapovi. Tieto hry na väčšieho a menšieho, aj keď ja si tiež rád urobím z Rastia srandu, že je menší. Podstatné je, že mám Jeep, ktorý je menší, ale je viac Jeep. Len sa na neho pozrite spredu. Zapadá určite viac do rodiny a mám rovnaké pohonné ústrojenstvo s rovnakým výkonom, pri našich meraniach v podstate identickou spotrebou a dynamikou. Čo ten hybrid ponúka? Hybridný režim automaticky si vyberá medzi elektromotorom a spaľovacím motorom. Elektrický režim, to znamená, idem iba na elektrinu. Alebo e-safe, to znamená, snažím sa čo najviac elektriny si ušetriť a doviezť napríklad do mesta. Ale poďme k tej štvorkolke. Je riešená hybridne, to nie je až taká rarita, ale trochu inak ako pri konkurencii. Čiže predná náprava je hnaná spaľovacím motorom, zadná elektromotorom, ale ten elektromotor je pripojený na diferenciál cez redukčnú prevodovku. To znamená, mám jazdné režimy auto, šport, snow a sand and mud, čiže rôzne programy trakcie, ale mám aj redukovanú prevodovku a mám možnosť uzatvoriť ako keby medzinápravový diferenciál, ktorý tam ale neexistuje. Pretože nie je žiadne spojenie medzi prednou a zadnou nápravou. Systém musí rozmýšľať tak, aby zosúladil prednú a zadnú nápravu. A v každom režime, okrem automatického, systém predpokladá problémy, teda začne si dobíjať batériu, aby mal dostatok energie aj na zadnú nápravu. Tu môžete počuť na otáčkach, keď to je v automatike, tak tie klesnú, dokonca niekedy sa vypne motor ako teraz. Keď tam dám šport alebo sneh, automaticky idú hore a dobíja sa mi batéria. To by malo ísť aj bokom trochu. Trochu. No, otázka je, či s takouto pošahanou hybridnou štvorkolkou je Jeep ešte Jeepom. No tak, to poďme zistiť. Čiže som v hybridnom režime a automatická štvorkolka. Ešte nevyužívam žiadne vymoženosti typu redukčná prevodovka alebo uzávierka, tá virtuálna. A uvidíme, čo s tým spraví hybridný Jeep. Ty vole. Pán umí, cítim tú prácu, že sa to štverá. No už ma to skrížilo trošku viac, takže uľahčil si Jeep sám robotu. Ale pozrite, veď to je na hranici trakcie. A síce teda nemáme Trailhawk. Jeep hovorí, že túto nálepku Trailhawk dá iba tým autám, tým modelom, ktoré zvládnu jeho Rubicon Trail. Ale vraj režim 4xE, ako to oni nazývajú, 4xE, testovali v Arieplogu. Tak tým pádom to znamená, že keď ho testoval Jeep a povedal, že je dobrý v Arieplogu, tak garáž ho už testovať nemusí. Či?
Áno, mohlo by nám stačiť chlapské slovo legendárnej značky a napokon terény, ktoré prešiel Šulko, prekonávajú 99% toho, čo bežní majitelia mestského SUV skúsia. Principiálne pluginom 4xe dokážete ísť vyvenčiť psa alebo púšťať čarkana. Vystúpate strmou ulicou zasneženého mesta a možno sa aj trochu raz v roku pojašíte. Štatistika nepustí a Jeepu musíme uznať, že v tejto sfére používania potrebujete štvorkolku sotva raz ročne. Keby modely Compass a Renegade patrili nejakej inej značke, test by sa skončil a my by sme vám poďakovali za pozornosť. Ale toto je Jeep a my sme v Garáž TV zvedaví. Kde sú hranice plug-in hybridnej štvorkolky? Ako sa bude výmysel 4xe správať po niekoľko hodinovom brodení snehom? Či bude batéria stíhať elektromotoru pri neustálom záprahu štvorkolky? Či sa niečo pokazí, prehreje, alebo jednoducho, či sa Jeep nevzdá, keď budeme chcieť prekonať sedlo Veľký Šturec? Áno, s plug-in hybridmi sme sa vybrali na cestu ciest, ktorá upadá do zabudnutia a pritom v čase svojej najväčšej slávy zažila odprevadenie konských povozov a nástup automobilizmu. Dnes nám významná banská magistrála i spojnica Horehronia a Liptova vystaví účet za plug-in hybrid. Kedysi autá nejazdili cez Disneyland na Donovaloch, ale prekonávali o niečo vyššie položené sedlo Veľký Šturec. Dnes už Veľký Šturec odpočíva, víta dobrodruhov a spomína na časy, keď dosiahnuť na ceste takýto výškový bod znamenalo zastaviť sa, odýchnuť, prípadne prepriahnuť kone alebo aspoň doliať vodu do chladiča. Vzhľadom na snehovú pokrývku, jej výšku, charakter a neudržiavanú cestu bude Veľký Šturec ťažko dosiahnuteľnou métou aj pre jeepovské pluginy. Čiže sem chceme ísť. Ale začíname o 400 výškových metrov nižšie a na tomto mieste to pred nami niekto vzdal. A podľa pneumatík to bol offroad. Nuž, uvidíme. Tak Šulko teraz pôjde do tuhého, ľadoborec ide dopredu. Mám tvoj chrbát. Vieš, ja mám 100 kg menej, ale hlavne mám maják. Autá s majákom vždy prejdú. Asi máš pravdu, že autá s majákom prejdú, lebo bez majáka končím, ale odtiaľto nás čaká dobrá cesta. Počúvaj, skúsme cúvnuť, ja som prerazil cestu kúsok a možno si vypnem ESP, lebo sa mi zdá, že ma to moc škrtilo. To si určite vypni, lebo ja keď som sa iba rozbiehal a chcel som rýchlosť, tak aspoň trakčnú som potreboval dať dole, pretože mi nedovoľovala. Kamaráde, ale červenec hadr voči tebe. To hej, kamarát, aj blikám. Dobre, tak skúsim chytiť dáke momentum, vypínam ESP, ja som mu doposiaľ veril. Dobre, a uvidíme. Idem tak zľahša. A elektromotor vzadu zabral, tak 60 koní na zadnej náprave. Dobre, hýbaj. Ja potrebujem technologicky ešte trošku väčší rozbeh, takže ešte trošku som si cúval a idem za tebou. Stojíš, či ideš? Už stojím, tak počkaj, vieš čo? Možno, že vieš čo, skúsim, hoci je to sneh, že mu dám blatový režim, lebo on v blate, keď sa rozbehne, tak by mal pustiť väčší preklz. Takže ty choď dole a ja skúsim ísť hore. No, lenže tuto ma baká kadejako, ale poď. Poď. Teraz ten predok preklzol, tých 180 koní a vzadu 44 kW pomáha. Mám dve správy. Prvú, že som vyšiel asi o 30 metrov vyššie a druhú, že to nechce ísť ďalej, ale keď to možno rozbehneme, tak to pôjde. Najhoršie sú tie priečné sklony na tejto ceste, ktoré tu boli od jej vybudovania. No, keby sa ti dalo, tak by som ti povedal ako môj starky, udi, idem. Hneď v úvode sme si osvojili účinný spôsob postupného prerážania. Nemáme verzie Trailhawk s vyšším nárazníkom, ale S-Limited a tie majú čumák nízko. Teda Šulkov nos je celkom v pohode.
Žiadny Trailhawk, ani Blackhawk, ale Whitehawk. No čo ti poviem, po stopách kapitána Granta sa mi ide celkom dobre. Dáme sedlo, veľký šturec? Takto, celkom verím tomu pohonu od teraz, ale máme malú nádrž, 35 litrov, neviem, či máme toľko benzínu. Ono, vlastne som ti chcel povedať, že mám 17% elektriky práve, lebo tieto pluginy, oni si dobíjajú, aby mal furt elektriku na zadok, ale vlastne keď nám centrála skončí, tak aj elektrika asi pôjde. Tak je, ja som mal 1%, keď som ho prepol do snehu, tak začal húčať, začal dobíjať, mám 19, ale zistil som ešte jednu vec, kámo, tu nie je signál. No ale máme dve autá a ja mám vlastne rescue systém za sebou. Áno, Šulko Haselhoff zasahoval, keď cúvanie náhodou nevyšlo. Občas sme sa museli aj lanom potiahnuť. Zásada bola vopred stanovená. Jedno auto musí byť vždy voľné a nesmú zapadnúť obe naraz. Dej sa následne opakoval. Niekedy som prerazil 20 metrov, inokedy aj pol kilometra. Najťažšie boli serpentíny, ktoré tu na Veľkom Šturci trochu pripomínajú tie alpské. A malý Jeep na vyjazdenej trati nabral občas takú rýchlosť, že už nestihol zatočiť. Ale keď ostal v koľaji, šiel ako snehová guľa. A kompas so svojím nízkym spoilerom pluhoval a cúval a pluhoval. Pokiaľ to šlo, začal som cúvať ešte pred zahrabaním, ale niekedy to nevyšlo. Ups, toto vyzerá zle. Ako si ideme, to ti dobíja, mám pol baterky, 50%. Mám 14 km elektrický dojazd, ale je mi na prd, lebo so zadným pohonom by som neprešiel, takže skúšam cúvať a povedz mi, ako si ty na tom s dojazdom. Neviem, môj sa volá ako viacej fláka, alebo neviem, či som ho vypínal. 32% mám baterky, nad polovicu mám ešte benzínu, no. To ja mám benzínu fajne, minule mi svietila rezerva a si poviem, tak čo, idem, dám za plnú, nie? A za plnú bolo za 31 €. Čiže zasvietila mi rezerva a za 31 € vyšlo do plnej, takže to je paráda. No dobre, tak ja idem skúsiť. A ja na maličkom plyne za ním cupkám. To je výhoda tých, čo nasledujú. Aj keď sa hovorí don't follow, be leader. Už je to ťažšie. Byť líder. No už aj tebe je ten snežik dosť. Pozri. Dobre, nechám ti to tam. Ja si myslím, že by to... Tak nechaj tu, ja zase sa do toho oprem. A to je normálne, že keď menej pluhujem, tak vtedy sa to zobudí. Ale... Pekne ti to ide, no. Potom si vyskúšam aj ja, dáš mi nejaký kúsok. No nič, tak počúvaj, mám nápad. No. Tu je zákruta. No. Ja sa v nej odpracem. A ja budem mliagať? A ty budeš mliagať. Skúsme. Alebo tu? Nie, tam to už je lepšie, chod doprava. Tam, aby som mal nadol. Aby si sa vedel scúvať. Máme náš krízový plán, že by sme mohli aj koronu riadiť my dvaja. To je ako ten offroad zasa, že keď to ide, tak musíš vymyslieť niečo, čo to skomplikuje. Tak som hovoril o tom líderstve. Neviem, či som si mal o to koledovať. A teraz sa odpraceme Šulkovi. No, viac to nedám. Teraz nastáva ten moment. Zatiaľ to ide. Dobre, to toto bolo horšie. Ale poďme. Hehe. Jeep rules! Moja noha je pierko. Teda. A moje ruky sú... Neviem čo. Nechcem, aby to vyznelo sproste, ale sa ti ide, keď ti niekto robí cestu. Juj. Prepáč, Šulko. Idem. Renegát. Odpadlík od viery. Tak hybrid je odpadlík od Jeepu, či není? Oj, teraz to sadlo, ale idem ďalej. Ty koky. Renegát je lepší ako kompas. Nechcem nič hovoriť. Vidíme, čo zákrutka povie.
To možno nepovie nič teraz. Opa. No dobre, poď, ale nechoď, som v zákrute takej strmej, trošku ma zviezlo na bok, takže pre istotu nechoď až úplne za mňa, ak by som potreboval miesto. Tak dovolím si zhodnotiť, že kolesá sa točia. A dokonca pozri, predok, zadok. Ešte pridaj. Nič, budem potrebovať hrknúť. Brat, ty budeš potrebovať hrknúť dosť. No, ja som to už cítil, keď som zastal tam a zviezlo ma. A teraz už samozrejme ešte som sa trošku do toho vložil. Dobre. A teraz vieš, a to je moje prekvapčo, vieš, koľko má cez redukciu zadný elektromotor krúťací moment na zadnú nápravu? Nie, že by mi to išlo pomôcť. No počkaj, on má takých 250... Normálne. Neviem. Kvíz. Tak počkaj. Keď je redukcia, keď to redukuje, rátam, že 612 Nm. Viac? 800? 1000? A tak to je taký, vieš, ako už na naviják. 2000? 3000? 2500? 2500, vraj. Podrobným zdokumentovaním našej cesty by video dosiahlo dĺžku filmového Titaniku. A preto sa pozastavíme pri udalosti, ktorá aj nás zastavila. Teraz ju nepustí. Tak počkaj, skúsim odomknúť. No. Dobre. Teraz sme nabili auto. Nie, nemali sme ambície nabíjať uprostred lesa. Akurát po obednej pauze som naštartoval auto, ale ono vyplo motor s tým, že niečo nie je v poriadku a doslova malo pocit, že sa nabíja. Aj pohon 4x4 prešiel do základného režimu. Len čo bolo horšie, štart nebol povolený. A tradičný motorista dneška by vyťahol mobil a zavolal asistenčku. Lenže... Ale uvedomujte si, že sa mu oťahovka nevyjde. Môžem ťa ťahať akorát tak dole, aj to sa musíme otočiť, aj to sa neotočíš. Len ja neviem, či to vôbec pustí do neutra, ale neutrál by mohol kvôli ťahaniu. Len ty by si musel tadeto prejsť, len mne sa nechce cúvať celý oný dolu. Tak sme sa skúsili vžiť do kože kompasu, dať mu pocit kábla, zamknúť, odomknúť a ešte všeličo iné. To poznáte, keď sa niečo pokazí, tak skúšate všetko, aj stáť na jednej nohe popri tom, aj druhou rukou niečo robiť. Všetko skúšate. A? Počúvaj, Service engine. Service engine, na to sa vyprdnúť, ale tú zásuvku nevypísal, podľa mňa tam bolo taký kondens, alebo ja neviem. Dobre, chlapi, vyzerá to, že ide. Kompas asi cítil, že by tu ostal do jary a tak dostal rozum. Malý Renegade s odhodlaním prerážal cestu a kompas ho nasledoval. Ale povrch sa nezlepšoval. Skôr naopak, pribúdali ťažšie schodné miesta a prekážky. A ktoré sme nevedeli preskočiť, tie sme podliezli. A úplne najťažších bolo posledných asi 100 metrov. Už sme aj s autami súcitili, ale tak blízko vrcholu sme sa nechceli vzdať. Razili sme cestu až na samotný vrchol a aj tam bolo horúco. Nevadí, lebo len takto nájdeme odpoveď na základnú otázku. Čo? Je to Plug-in a je to Jeep zároveň? Úprimne? V takejto ťažkej situácii by som možno, že mal radšej mechaniku a naftu, ale to, čo to zvládlo, toto, že to je v podstate akože má to byť namiesto na tie bežné situácie, tak. Plus to má zvládnuť, tak to zvládlo brutálne veľa. Tak, presne. Akože na takéto prechody Wrangler bude asi v pohodičke. Tak. Ale... Klobúk dole. Asi žiadny plugin by toto nedal z týchto. Nemusíme to asi skúšať viac, dávať im zabrať, ale je pravda, že tam asi niečo v tej elektronike vypísala niečo, že je so zásuvkou a vlastne sa tak niektoré tie možnosti výberu pohonu sa mi oklieštili, ale ide to auto, akože ide, len
keď mám štandardne to v aute, tak on chce prvýkrát ten pohon urobiť na zadok, teda posunieť cúvačku na zadok. Ja musím dať až akože dlážku, nesmiem sa toho zľaknúť a on potom zabije predok. A ešte idem vyskúšať, či na tom onej funguje teraz redukcia. Naše brodenie ukázalo, že nedostatku elektriky sa báť nemusíte a Jeep si dal starosť na to, aby štvorkolka mala vždy z čoho čerpať na zadnú nápravu. Akurát dbajte na to, aby bolo aj v benzínovej nádrži niečo. Potom zažijete malé offroadové dobrodružstvo s pluginom. Ozaj, a ako dopadol kompas? Keď z neho v meste opadla fúra snehu, opravilo sa to samo, jednoducho už mu nič nevadilo. Zrejme mal snehu až po nosové dierky. Ale napokon, sme tu na to, aby sme dali autám zabrať. Či? No dokonané. Ja si myslím, že bolo dobre to, že ak pomáhal, tak jeden plugin druhému, že to bolo fér. Tak príjemné prekvapenie za nás v rámci tej technológie. Ešte musí pracovať, musí sa ladiť, ale na prvý jeepovský pokus... To nebol úplný renegát. Jeepovský. OK, ďakujeme, že ste nás sledovali, dúfam, že ste sa zabavili pri videu a aj dúfam, že ste mali také akože pekné snežné chvíle, ak na vás niekde prší, je hmla alebo čo. My sme si to užili aj za vás. A ak chcete vidieť, ako sme sa vyťahovali a aký bol ten behind the garage, ktorý bol dosť city, tak si kliknite na Patreon alebo na YouTube membership. Tak, ak vám je ešte teplo, máte menej snehu, tak Patreon to istí. Ďakujeme za pozranie. Čau. Ahoj. Dobre, tesne to letelo.